A čo to je? Lebo to je nejaké žlté. Vyzerá to zaujímavé. Vyzerá to ako olej. Ešte som nikdy nepila olej, no olej sa dáva na to, aby sa na ňom vysmážalo. Tu na vrchu to je plátok syru, alebo je to plátok syru? Neviem, čo si do nej dával, ale mne to príde ako detská výživa. Škoda hrušiek. Nedalo sa mi to s ním veľmi krájať. Mala som troška podsak, keby som to krájala alobalom. Chlebík ti nevyšiel, alternatívu nemá žiadnu, že? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.